Teraz si povieme, ako z kartičiek vyťažiť maximum. Kartičky vám prídu vo formáte PDF. Vy si tú prezentáciu otvoríte a toto sa vám zobrazí na počítači. Hej. Takže toto je že prezentácia a my sa chceme z tých kartičiek skúšať. Hej. Zo slovenčiny do taliančiny. Čiže dáme si tu takto buď od začiatku, hej, začneme hneď prvým slovesom, hej, štikneme si od začiatku a teraz sa vám zobrazí to sloveso urobiť, hej, a pravou šípkou sloveso vyčasované fare, hej, v taliančine. Dám si escape, keby sme napríklad chceli ísť na iné sloveso, hej, tieto už poznáme, chcem ísť napríklad dať niečo niekomu, tak si dám od aktuálnej snímky. Hej, od aktuálnej snímky. Dať niečo niekomu a idem zase šípkou doprava. Hej, tam sa nám už zobrazí to sloveso. Ďalšie, hej, šípkou doprava. Dobre. My si však povieme, ako z tých kartičiek vyťažiť maximum. Čo to znamená? To znamená, že my sa ich nemôžeme učiť ako takú básničku, hej, ako io faccio, tu fai, lui lei fa. Nie, to vôbec nemá význam. My potrebujeme dodržať určité pravidlá. Poďme sa na ne pozrieť. Ja som si ich spísala do Wordu, aby som na nič nezabudla. Čiže to sú také 4 rady. Vždy si zoberte jedno sloveso, ktorému sa budete venovať. 1 týždeň, 2 týždne, podľa potreby. Hej? Potrebujete mu venovať dostatok času, hej? Aby sa vám dostalo do dlhodobej pamäte. A teraz, prvá rada. Hej? Vytvárajte si vety. Hej? Zoberte si to slovesko napríklad fare a vytvorte si vety. A to najlepšie také, ktoré sa týkajú vášho osobného života. Pretože keď ja si vytvorím vetu plnovýznamovú, hej, s tým slovieskom fare, napríklad v prvej osobe. Tuto som vytvorila ako príklad vety. Hej. Tutte le mattine faccio colazione alle 7. Hej, každé ráno raňajkujem o 7. Keď si vytvorím takúto vetu a ja naozaj každé ráno, hej, più o meno, okay, o 7 raňajkujem, tak ja si to viem predstaviť, ako naozaj ráno vstanem, hej, idem napríklad sa osprechovať, potom si pripravím raňajky a naraňajkujem sa viac menej o 7, ja si to viem predstaviť. Hej? A práve preto je dôležité vytvárať takéto osobné vety, kde si dokážeme naozaj predstaviť tú situáciu, pretože tam je emócia v tom. Hej? Keď sa to budete učiť ako takú básničku, io faccio, tu fai, lui lei fa, tam nie je emócia, tam nie je predstavivosť, tam nie je žiadna asociácia, ktorú si dokážete s tým slovesom a s tou formou vytvoriť. Hej? Čiže treba si vytvárať vety na to sloveso. Hej? Na každú osobu aspoň 2-3 vety. Hej? Si treba vytvoriť. A treba sa s tými vetami pohrať. Hej? Takže, tuto máme príklad viet. Hej? A ideme na druhé pravidielko, druhú radu. Tie vety, ktoré si vytvoríte, si potom preložíte do slovenčiny. Hej? Ja som vám ich napísala na počítači, ale vy si ich určite napíšte do zošita. Hej? A to som si teda preložila. Tutte le mattine faccio colazione alle 7. Hej? A preložila som si ich do slovenčiny. Po tretia rada, vyskúšajte sa z tých vied. Čiže keď ich už budete mať napísané v tom zošite, hej, tak si zakryte tú taliansku časť a zostane vám tá slovenská časť, hej, tie preložené vety v slovenčine. A vy sa budete skúšať, hej, z tých vied. Nie z jednej formy, že io faccio, tu fai, nie, z tých vied. Hej. A podľa toho zistíte, ako ste na tom s aktívnou taliančinou. Dobre, po tretie, po štvrté, potom si poprehádzujte osoby. Hej, poprehádzujte si tie osoby. Veľmi dobre vieme, že osoby, ktoré robia najväčší problém, sú voi a loro, pretože v tej konverzácii sa voi a loro používa menej.
Hej, viac používame io, tu, lui, lei, noi. Hej. A vy si potrebujete poprehadzovať tie osoby v tých nepravidelných slovesách. Čiže napríklad, keď sa z nich budem skúšať, tak idem rovno na oni, hej? A predstavím si tam tú osobu, ktorú poznám, tie osoby, ktoré poznám. I miei genitori fanno la spesa una volta alla settimana. Hej? A takýmto spôsobom si prehadzujeme tie osoby, hej? Že nejdeme ako schéma io, tu, lui, lei, noi, voi, loro. To je veľmi dôležité. Dobre, 5. rada. S jedným slovesom vám teda odporúčam stráviť 1 týždeň, 2 týždne, ale podľa potreby. Hej? Určite nevynechajte tú časť tými vetami, pretože by to naozaj nemalo zmysel. Jedna veľmi dôležitá vec je opakovanie. Opakovanie. Hej? Čo to znamená? Tu sa vrátim k našej prezentácii. Keď si už vytvorím tie vety, hej, na fáre, hej, už mám vytvorené tie vety, už ich ako keby viem, poznám, hej, tak idem opakovať, hej. Zoberiem si ďalšie sloviesko, andare, vytvorím si vety, hej, tu mám ďalšie sloviesko, andare, znova si vytvorím vety, hej, a idem opakovať. Zopakujem si sloveso fare, hej, aj andare. Naberiem ďalšie sloveso uscire. Uscire, vytvorím si vety a znova zopakujem si sloveso fare s vetami andare a uscire. A takýmto spôsobom učím sa nové a opakujem staré. Učím sa nové, opakujem staré. Hej? A o to ide. Použiť dostatočný počet krát to dané sloveso v danej osobe. V plnovýznamovej vete. Hej? A opakovať ho. Opakovať. A rozbíjať tú schému, to io, tu, lui, lei, noi, voi, loro. Rozbiť tie osoby. Hej? Aby to nebolo v tom poradí. Dobre. A ešte tu máme napísané, že výslovnosť. Veľmi dôležitá vec je výslovnosť. Správne sa naučiť výslovnosť tých tvarov, pretože ja to hovorím z vlastnej skúsenosti. Keď som žila v Taliansku a neopravili ma, hej, vyslovovala som určité slovíčko alebo sloveso zle, tak potom sa mi to veľmi ťažko odstraňovalo. Hej? Čiže vy budete mať takú výhodu, že budete dbať na tú výslovnosť hneď od začiatku. Dobre? A akým spôsobom? No, ono to je v podstate jednoduché. Pozrime sa na to. Dáte si do Google, hej, forvo.com italiano. Tuto si kliknem na forvo, sa vám objaví a tuto si už napíšete, hej, sloveso, ktoré v tom danom tvare, hej, tuto sme mali fare, čiže dajme si napríklad toto sloviesko. Hej, a tu už vidíte, hej, veľa vied je tu vytvorených, môžete si vypočuť. Hej. Hej. Rôzne výslovnosti, muž, žena, hej, takže môžete si to takto pekne prejsť a povedzme imitovať, hej, ten prízvuk, imitovať, hej, takže to je super. Čo sa týka vied, keď si budete vytvárať tie vetičky, tak môžete si pomôcť. Hej. Pri tých najčastejších slovesách, ktoré sa používajú najbežnejšie, si môžete do Google dať, že espressioni con il verbo fare, hej, výrazy s týmto slovesom. A môžete si dať obrázky. A tu už máte rôzne výrazy, ktoré sa používajú s tým slovesom fare, takže si môžete pomocou tohto vytvárať vetičky. Radím vám tie vetičky dať si skontrolovať, hej, aby ste sa nenaučili tie vety nesprávne, hej, takže určite si ich dáte skontrolovať napríklad lektorom. Dobre, takže tuto sa vrátime. Toto je prezentácia kartičiek na počítači. Ako to bude fungovať na mobile? No, ja mám Microsoft, hej, v mobile, čiže dokážem si tie kartičky otvoriť. Ja som si ich stiahla a takto cez ten Microsoft, tam mám vytvorený účet, si dokážem tie kartičky stiahnuť. Čiže dám si Microsoft 365
Tuto sa mi to už pekne zobrazí, ja ich tam mám už stiahnuté. Čakaj, čo mi to tu píše? Nejaká modifika. OK. A tu si dám, hej, mám už stiahnuté tie nepravidelné slovesa. Takto sa mi otvorili, ale ja ich nechcem takéto, pretože by som sa z nich nemohla skúšať. Hej? Takže čo urobím? Tuto mám také dole ikonky, ja to mám v taliančine a dám si, že avvia presentazione. Hej, spusti prezentáciu. Avviare. Hej, tuto si dám a už mi to spustilo. Hej? Čiže už to tu mám urobiť a čo urobím? Fare. Hej, takto si to posúvam. Hej, jednoduché. Fare. Ďalšie slovesko. Ísť, chodiť niekam. Hej? Andare. A takýmto spôsobom sa z tých kartičiek môžem skúšať aj napríklad pauza pranzo. Hej? Úplne vynikajúce. Samozrejme, čo urobím? Skúšam sa z nich tak, že si pamätám tie svoje vety, ktoré som si vytvorila. Hej? Ísť von, vy si s niekým ušíre. Hej? Takže tuto. A už si hovorím tie vety. Hej? Môžem si to aj poprehadzovať. Dobre? Takže úplne skvelé. Super. Takže pevne verím, že takýmto spôsobom, keď sa budete riadiť týmito radami, tak konverzovať s týmito nepravidelnými slovesami a samozrejme aj s nepravidelnými minulými príčasťami bude pre vás oveľa jednoduchšie. A zvládnete to hravo a s ľahkosťou, pretože už tam budete mať vytvorené tie asociácie, tie vety, tú predstavivosť zapojenú. Dobre? Takže teším sa na váš pokrok.